Už viem, ako zbohatnem. Ako? Kúpim S&P 500. Ako? No budem do neho investovať. Ale to sa nedá. A všetci hovoria, že áno. Veľa ľudí si myslí, že index je nejaká skupina akcií, do ktorých je možné investovať. Ale indexy nie sú len akcie a nedá sa do nich investovať. Index je štatistický ukazovateľ, ktorý sleduje výkonnosť určitého trhu alebo skupiny aktív, ako napríklad akcie, dlhopisy, komodity alebo reality. A S&P 500 je... S&P 500 je jeden z najznámejších indexov, ktorý sleduje výkonnosť 500 najväčších verejne obchodovaných firiem v Spojených štátoch. OK. Ale musíš si uvedomiť, že index nie je investičný produkt. Ono to je iba číslo, ktoré vzniká matematickým výpočtom na základe presne stanovenej metodiky. Aha, takže preto si to nemôžem kúpiť. Áno, ale indexy sú aj tak veľmi dôležité. Vďaka indexom môžeme vidieť, či sa darí celému trhu alebo iba nejakému segmentu, napríklad technologickému sektoru. Ďalej, ak indexy rastú, investori zvyčajne očakávajú rast ekonomiky a ziskov firiem. A pri podielových fondoch, do ktorých veľa z nás investuje, slúžia ako porovnávač výkonnosti. Ale na internete som videl fondy s názvom S&P 500. Áno, ale tie si vysvetlíme na budúce.